Počúvajte, posledný krát som bol nakupovať v Tesku. Aby neotvorili ani jednu pokladňu s predávačkou a povedali vám, že choďte do samoobslužnej, že my vám s tým pomôžeme, že my proste neotvoríme tú pokladňu. Ja nechcem, aby ste mi s tým pomáhali, ja chcem, aby ste mi to nablokovali. Ja tu platím jedny z najvyšších cien potravín v Európskej únii, že nám tu aj predávate treťotriedny tovar, také sračky by ani v Nemecku poslednému psovi nedali žrať. A ja si to mám ešte sám nablokovať. A nemáme to ešte aj sami vykladať z kamionov, vyukladať vám predajne, ešte navariť predávačkám. A čo ma tam ešte že totálne nasralo, že keď som čakal na tých samoobslužných pokladniach, tak tam predo mňou stála nejaká skupinka stredoškolských chlapcov s totálne že masnými vlasmi, vyobliekaní ako posledný bezdomovec, a ešte ste aj smrdeli, ako keby tam v podchode, keď idete niekedy a je tam taký došťatý trojdňový bezďák, sa tam ešte aj dogrcal, akože kamoši, že totálne pačmagy. Fú, mám dosť. Ale akože nechcem byť nasratý, ale toto sa mi fakt nepáči. Nie, s týmto treba vážne niečo robiť.